Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept na tvarohovo-ovocnú bublaninu. Potrebovať budete múku, vajíčka, cukor a nejaké ďalšie veci. Celý zoznam nájdete v popise videa. Ja začnem tak, že si všetko pripravím, to znamená, že si vymiešam tvaroh s cukrom a škoricou, ošúpem a nakrájam jablčka, pripravím ďalšie ovocie. Následne dám do misky vajíčka s cukrom a začnem ich šľahať. Postupne pridám múku, kypriaci prášok, olej a vodu. Cesto vylejem na plech vyložený papierom na pečenie. Potom pridám tvaroh a ovocie. Koláč pečiem pri 160 stupňoch asi 25 minút. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dať vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.